Cheese. Victor today. Hello, my name is Victor. To je Kuko, rozkopne dvere. Teraz som... Je to možné tu všetkým totálne šibe? A ty, moja devuška, ty ničivo z môjho dedictva nedostaneš, Španiela? Я тату? This was like... Нет, можно так. Давайте так, я скажу Юлию Волкову, но тату я не буду. Julia, na Slovensku ste prišli na pozvanie Kuka z kapely Horky, že slíže. Čo bude nasledovať? Máte dohodnutú nejakú spoluprácu? Niečo, čo chcete robiť spoločne? Ну, мы, конечно, сюда приезжаем с нашими концертами с Леной, и плюс параллельно, да, здесь есть известная группа, вот мы вчера познакомились с главным солистом. Včera pricestovali na Slovensku, zoznamili sa s Kukom aj osobne. Je to vtipný človek, energetický, kreatívny a pripravujú niečo spoločného. Такое все в обсуждении. Stále premýšľaš nad tým hokejom štítnik? Ale nie. Vyzerá to tak, že Juri má dve dcery. Ale to je super, nie? Trd je super, lebo ak budeme dediť, bude sa to deliť tromi. Ale tak Viktória zatiaľ nevyzerá, že by sa ti stala umrieť. Musím niečo o tých dievčatách zistiť. Привет, Мро. Ja som Juro. Je to tu? To je ona. Ty, Maja Segra? Нет, я Юлия Волкова из тату. Vidíš, povedala, že máme spoločného tatu. Aj keby Júri bol jej otec, neznamená, že je to tvoj otec. A što ty хочeš здесь, Tuna? А у меня здесь встреча с Кукой. Čo povedala? Že som na ňu špatne kúkol? Dnes ste sa zúčastnili na natáčaní u nás populárneho seriálu Panelák. Aké sú vaše dojmy z natáčania? Очень приятные. Veľmi dobré, sú tam dobrí herci. Bolo to všetko v kľude prebehnuté, že nie je to, že by niekto niekoho strkal dopredu. Бегает, не торопит. Ale nie, bože, ty nepoznáš, že to je Julia z tatu. A má tu stretnutie s Kukom. Asi tu nahrávať nejakú spoločnú pesničku. Kto je Kuko? Ja som Kuko. A čo tu dnes všetkým totálne šibe? A ty, devuška, z mojho dedictva ničoho nedostaneš. Paňala? Nás nedogoňať! Pôjdeme na osnovu.